Marian, tak dneska si mal koncert pre deti, ktorí majú mentálny postih, buď sú to Downov syndrom alebo autisti. A ako si sa cítil, keď si vystupoval s týmito deťmi, spieval a hral pre nich? Čo to pre teba znamenalo? Znamená to pre mňa byť tým, kým som túžil a chcel a dúfam, že aj som, aby som ostal tým dieťaťom, aby som tú detskú energiu uvoľnil a aby sa všetci pripojili spolu do jedného takého spoločného hlasu a spievali spolu so mnou, aj keď nemuseli ovládať všetky melódie, ale boli ochotní sa prispôsobiť a hlavne vytvoriť spoločnú atmosféru a energiu tzv. Súznenia. A to súznenie je slovo, ktoré by malo v každom prípade platiť, či už pri deťoch, ktoré nemajú postihnutie, alebo aj tie, ktoré postihnutie majú. Všetci sme stvorenie a to stvorenie nás určuje k tomu, aby sme robili dobré skutky. No. Netreba sa snažiť, treba ich robiť. Je to presne tak, jak Ježiš hovoril v chráme, že keď budete ako takéto deti, keď zostanete ako takéto deti, ale myslel to ako vnútri, ako deti, tak dojdete do nebeského kráľovstva. A včera bolo také aleluja, že teraz je to prítomný čas, že sme v nebi. Sme tu. Sme tu. Áno, my tým, že stojíme na tejto úžasnej planéte, tak sme hlavou v nebi a tak by sme mali fungovať a byť spojení s tým stvoriteľským zákonom, že to naše stvorenie má nejaký zmysel a tú dokonalosť vieme spoznať vtedy, keď sa obzrieme za seba. Vtedy uvidíme, čo všetko sme dobre mohli vykonať a vykonali sme a mohli sme to urobiť a neprekazilo nám to tzv. Dielo toho, ktorý nám dáva otázniky a to je to, keď je málo svetla, nedostatok svetla. Nebudem ho nazývať, ale myslím si, že to svetlo, za tým svetlom sa všetci ťaháme. Preto ostaňme stále deťmi.